šamanské problematiky som sa už vyjadroval, ale môžem sa znovu, samozrejme. Šamanská kultúra je kultúra kolektívneho vedomia, kde jedinec jeden významov dôležitý využíva mozgy iných a spolupracujú navzájom. Šamanská kultúra je významná tým, že neúctieva nejaké obrázky a kresby niekde v hrobkách a podobne, uctieva priamo strom. Nie strom, ktorý ste geneticky upravili a podobne. Strom z prírody, nefalšované zvieratá, aj planéty sú. K tomu sa obraciate a to nie je úcta, to je rešpekt. Úcta je a želania a túžby sú náboženstva, toto je šamanský rešpekt pred nekonečnom. Pred silami kozmu, on ich rešpektuje. Si je vedomý, rešpektuje ju a rešpektuje, že univerzum ho posiela, alebo anielské svoje detské izolitívno posielajú do sveta mŕtvych. Hej. To je o tom sa bavíme. Musíte zo širšieho spektra. Proste jednoducho nemáte dobrý postoj k svetu mŕtvych, nerešpektujete to. Hej. Hľadáte všelijaké čudné schémy v tom a podobné veci. To znamená, nie ste šamanom. Hej. Pýtate sa o šamanstve a nemáte jeho prirodzený základ. Jednoducho necítim, že ste opustili svet ľudí, opustili ste vedu alebo strhli ste vedu a priniesli ste ju do šamanstva a priniesli ste ju pre svet mŕtvych. To necítim. Priniesli ste si to pre seba, čutili, mutili a podobné veci, čo nie je kritika, ale konštatovanie toho, čo je a verím, že to napravíte, pretože ja som v šamanských systémoch a som pripravený rozvíjať a univerzu sa podriadiť, aj silám kozmu sa podriadiť, lebo keď sa nepodriadím a nerád sa podriadujem, ale podriadím sa a si to odprogramujem a odprogramujem sa to, že ja som pupok sveta, ja nie som žiadny pupok sveta, je tu nekonečnosť, sú tu zákonitosti, štruktúry a ja chcem byť ich súčasťou, ale súčasťou, večnou súčasťou. Nechcem stratiť svoju identitu, svoju jedinečnosť, ale nehlasím sa, že ja som univerzum. Ja som súčasť univerza a pokúsim sa nadobudnúť vlastnosť po smrti, ktorá sa volá znovu a znovu potvrdzujem svoju prítomnosť, trvalú prítomnosť zmeniacich sa nekonečných meniteľností a variabilite kozmu. A to si musíte vydefinovať, čo je šaman. Ako napríklad Nemca Rambové Reiki, on je šaman, musíte si preskúmať, že či mal úctu, nemal úctu k univerzu, používal energiu pre seba, predvádzal sa s ňou a podobne a nectil si jednoducho ako univerzum, nechcel sa podriadiť, takže je ukážkou toho, ako prehlásiť sám seba za univerzum alebo Boha, stahnúť tie sily pre seba a potom sa nimi predvádzať a dať ich ľuďom Ale my svet mŕtvych a toto šamanstvo nedávame ľuďom V žiadnom prípade nepredvádzame sa. Keď ja články píšem, to nie je o predvádzaní, lebo oni sú nešťastní z tých článkov, lebo vôbec nezohľadním to, že nevedia tú problematiku, neovládajú, nemajú to prepracované a nezaujíma ma to lebo keby som im to prispôsobil, tak sa zbastardíme Takže Nemca Rambo som vám preskúmal. Samozrejme, nemôžeme takto pozerať na ňo, a odpísať ho, musíme pozerať racionálne na ňo. Čo tam, kamarát, vnútri máš, čo by sme mohli využiť pre seba? A v zásade my ideme k Reiki a stiahujeme energie z tých, ktorí majú strojčeky rôzne, sú po CT, magnetické rezonancii alebo čisteniu mozgu, nejakými elektrickými napäťami, odporom. To nás zaujíma, pretože to nám dáva zdravie. Čo mi dáva zdravie, mi dáva silu zapísať o tom. Rainbow Reiki v tom jeho vydaní nie je správne, alebo vedie k predvádzačke, vedie pre organickú hmotu. A tam, ako vidíte, napadne vás taký reikista, ktorý vám vyhovuje a charakterizuje aj vás týmto spôsobom. Že tiež ste urobení takým spôsobom. Nie pre nekonečno, a nerešpektujete ho, to necítim, to je nastavenie hlave. Ale z Nemca Rambo samozrejme si zoberieme, poznáme jeho dielo veľmi detailne, máme naštudované, natrénované, pospájal to s farbami všetkým, len aby sa mohol krásne predviesť pred nimi. Nevadí mi to v zásade, ale tá cesta nejde a vyberieme si z neho samozrejme určité fragmenty a tie fragmenty sú jasné v podstate, je to nejaký magnetizmus,
planéty Zem, náš mitochondriálny magnetizmus. Napríklad na základe neho, alebo tak ma napadali veci rejky z toho, že vlastne na čo sú dobré vitamíny v tele. To nikto ako moc neobjasňoval. A čítal som štúdiu vlastne o obličkách, tam sa zašiel niekde. Domotal som sa. A vlastne užívate D-vitamín, ani by ma nenapadlo, že existuje hormón D-vitamínu, ktorý vytvára aj obličky. A to každý orgán má svoje hormóny a potrebuje k tomu vitamíny a obličky potrebujú D-vitamín, aby vytvorili hormón D. To je hormón čisto len pre obličky a potom krásne fungujú. Nepriame vám môže pomôcť k niečomu, nainštalovať sa a energie samozrejme sú dôležité, lebo to je časticový svet, všetko je v podstate o viazaných, neviazaných energiách, časticiach, ale my postupujeme pragmaticky. Aké energie potrebujem, aby som si udržal zdravý rozum a silu svojho nervového systému, ktorý sa mi už rozpadá, lebo už má svoj vek a má za sebe neuveriteľnú dynamiku, tak vám opotrebujem samozrejme ten nervový systém. A z tohoto tempa mám samozrejme neuveriteľné depresie. Vy by ste už dávno boli mŕtvi z takých depresí, aké mám ja, a ja fungujem ďalej. Len samozrejme to má následky, tie depresie, lebo to vnútro genetické na vás útočí hnusným spôsobom. A začína sa zaoberať energiami. Dobre, tak si začnem stiahovať energie, ktoré sú takéhoto technologicko-organického charakteru. No a kúpim si elektrostimulátor, kde sú 3 funkcie a poviem si, to som zase načítal, že to je dobre, keď máte vysoký krvný tlak, si to upraviť, začal som si to upravovať. Už to nestíha ten nervový systém upratať tieto množstva informácií a všetko, tak jednoducho večer o 10 alebo okolo 12 sa resetnem. Dám si prvú funkciu a uvoľním nervový systém. Dám si druhú funkciu tam, uvoľním si neuróny slaboprúdom normálne. A tretia funkcia svaly, no a to je rozprávka, ja mám depresiu sadnutú na svaly, a to sa tam tak krásne pouvoľní všetko v tých svaloch, lebo svaly sú v strese, že kedy zase budem mikronatrhávať, áno, kedy s ním budem robiť experimenty a kedy kostrové zase a podobné veci. Idem pragmaticky. Vy tam niekde skočíte, ako to vnútro vás donúti skočiť k nejakému Nemcovi, poriadku, však otázku ste vystávali a snažím sa otočiť tak, aby to bolo praktické, pragmatické. A nebolo to k niečomu, že ja som si toto vybral. Ja som si nevybral, ja študujem bioenergie v šamanských štruktúrach, všetko, rejky zamietam také, aké je premostenie energii pre ľudstvo a moje energie nebudú slúžiť. Chcem energie pre seba, viem si stiahnuť energie z ostrovov, prečistiť sa, upratať, viem si stiahovať energie z ľudí, ktorí sú sexuálne naladení a podobne a potom sa s nimi preplachovať, aby to bolo uvoľnenejšie. Viem použiť vlastne slaboprúd, áno, alebo EEG som využíval, elektrocefalogram mozgu. Aj teraz ma zaujíma elektrocefalogram mozgu, to sú bioenergie, častice elektróny, ktoré mi bežia v mozgu a musia mať štruktúru, že pozornosť, vypnutie, 1000 na sekundu, musíte sa na objekty pozerať, vypnúť, zapnúť. A musím sa naučiť ako fungovať, lebo ten mozog mi už začína blbnúť a potom mi spôsobuje paseku vnútri a podobné veci. Všimnite si váš prístup k tomu a všimnite si môj prístup. Proste rieši problémy, ktoré mám. A keď rieši problémy, ktoré mám, môžem si otestovať, či to má aj efekt nejaký. Myslím si, že Rainbow Reiki ako vnútri moc efektu nemá. Jedine, že by som si tiež púšťal svetelné spektrá alebo biolampu ešte. Tam sú technické pomocky, ktoré sú biolampa, elektromagnetická rezonancia, elektrostimulácia slaboprúdom, ale máte aj ultrazvuk, ktorý používam voči bunkám roztlkanie. To znamená, ja už mám žehličku, kde je všelijaké pulzné svetla a podobné veci. To sú všetko samozrejme energie alebo bioenergie, slaboprúd, ultrazvuk, áno, rôzne varianty. Takže prakticky používam energiu, bioenergiu, ale iným spôsobom, než tu na Reiki. Reiki napumpuje vás energiami iného, pohne nejaké procesy a podobné záležitosti. Paradoxne som bol liečiť niekde a ten chlap hovorí, že prišiel taký reikista, napumpoval do mňa energie, on ležal ten chlap a ja som mohol 3-4 dní chodiť a potom som si lahol, aj po mojom príchode pár dní chodil a teraz som si napadol, že existuje
elektrostimulátor na ruku, ktorý vás stále pumpuje v podstate. Zatiaľ to nepotrebujem, ale potrebujem ako resetnúť systém večer, aby ho doladil, lebo nie je schopný prejsť, už mu to sa nedarí, lebo to bioenergetické pole je slabé a nefunkčné a takéto veci. A raz budem potrebovať aj takýto na ruku, už existuje. Proste vás neustále z batériek dobíja, a udržívam napätie. Určite za 10 rokov budem potrebovať, aby som bol stále, to je taký, prístrojček na srdce, ale v zásade prístrojček na srdce potrebujem potrebovať takéto napätie si vytvárať vnútri, alebo si to budem púšťať podľa potreby, že po hodine, po dvoch si resetnem systém takýmto spôsobom. Všimnite si, jak uvažujem, pragmaticky a prakticky, a viem, že napríklad, keďže pokiaľ má vysoký puls, to nevadí, pokiaľ má nízky pulzovosť pod 70, 60, 50, tedy sa dáva prístrojček na srdce. Pokiaľ máte vysokú pulzovosť, tak si môžete len ušetriť, teda spôsobiť to, že to srdce pôjde jak šialené a potom treba ten nerv cyknúť a podobne, alebo teda keď to skôr budete robiť, tak si to upravíte určitým spôsobom. Ako pohotovostný balíček vždycky nosím ako aj elektrostimulátor, keby sa zadrhlo niečo v neurónoch alebo nervoch a zúrilo to tam, tak to viem upratať, ako bezpečnosti. Moje myslenie je praktické, pragmatické, ako čo použijem, ako použijem slaboprúd. Vy tu stále hovoríte o nejakých energiách, teda reiki, energie a podobne. Ja hovorím o slaboprúde, To je lepšie hovoriť, lebo slaboprúd môže byť na prospech človeku. A vieme aj o susedu, ktorá si leží pravidelne v magnetickom tuneli a potom týždeň môže behať jak švola. Vieme prečo asi. Ale to až potom v neskôršom období. Tu si môžete upraviť v podstate ako kineziologicky, že či priťahujete dobré alebo zlé veci. Alebo aby ste boli zorientovaní sever-juh, nie ste zorientovaní. Ste úplne točí sa vám to jak ringišpír, neviete proste to svoje telo zorientovať sever-juh, uvedomiť si všade, kde je sever-juh a musíte to napraviť, lebo tá nervová systéma funguje ináček. Otázka bola dobrá, len metodika postupu nie je správna. Nás hlavne, čo sa týka reiki alebo šamanstva alebo zaujíma, je tu doba iná, je tu EEG, EKG je tu, magnetická rezonancia, sono je tu, je tu rengeň, áno, a je tu laser a my sa učíme pragmaticky využiť z tejto ponuky ako tvárovú želičku, kde máte šeličo, ionizátor a svetlo, blikanie a podobné veci. Máme slaboprúdovú tenzné zariadenia, máme ultrazvuk, laser používame a podobné veci na to, aby sme dopomohli telu mať dostatok bioenergie. Kostrové svalstvo otvorené, ja ho mám otvorené, to je praktické šamanstvo, v zmysle šaman reiki, Sťahujem si energie také, aké potrebujem donútra a obalujem sa s tým, lebo to je stála prietočnosť tých energií. Pripravujem sa, dávam vám rozumy, ako môžem pulzné svetlo, biolampu použiť, ultrazvuk, ako môžem použiť, ako môžem elektrostimuláciu rôzneho typu frekvencie, ako môžem použiť treba silovke, blikanie svetielok a podobných záležitostí na vyčistenie mysle. Zabezpečím si psychovolkme, nie preto, aby som sa mal čo učiť, ale preto, aby som si mohol vyčistiť psychiku určitým blikaním a podobne, nastaviť si ho hodnejšie. Takže mohli by ste ako povedať, ako super Saša, že to takto rozvíjate pragmaticky, testujete to a sám tie metódy používate, pretože to potrebujem používať. A potom si hovorím, a programoval som sa na to, musím do toho Ruska vliezť ďalej a nájsť, lebo sú tam zaujímavé veci, pretože je logicky, oni proste za Stalina vytvorili a potom ďalej pokračujú, aj dodnes pokračujú vlastne skúmaní takom liečiteľskom, alternatíva medicína tam frčí, je tam uznávaná, takže budú tam vznikať zaujímavé veci, aj vznikajú v podstate. A v Rusku som sa inšpiroval aj tými jedmi, proste dnes sa liečím štrkačím jedom, no ešte neštrkol sa mi hlave, lebo to už by som bol na psychiatrii, ale už cítim prvé výsledky, si to natieram asi druhý týždeň, všetky kloby.
Zlikvidovali mi to centra v tuku, ktoré mi navyšovali krvný tlak. To ma sa teší. Hej, a teraz, kde si bojujú a preskupujú sa v podstate do svaloviny, kde zúrivo bojujú, hej, bude trvať asi mesiac, kým sa navýši ten jed vnútri v podstate. Ale ja o tom nechcem hovoriť, o tých jedu a všetko, to mám z Ruska v podstate. Ako. Aj som si dal doniesť, lebo oni sú takí postíci, oni skutočne ten jed tam dajú ako, hej, do tých systémov. Ako. Takže skúste nový pohľad na to, skúste nový pohľad nádherný na reiki, bioenergie. Ľudské telo, mitochondrie, áno. Ľudské telo, mitochondrie, to je základ, kde z chemických látok sa vyrábajú bioenergia, bionapätie. Uvedomte si, že to je v celom tele v podstate, nervové neurónové bunky toho majú v podstate viacej, najviac svalové, to sú také ťažké kalibrové bioenergie silné, ktoré zásobia neustále celé telo, takže ste pod nejakým bionapätím celým. Tie častice elektróny sa samozrejme strácajú, musí to neustále dobíjať. Z vášho hľadiska alebo poruch rôznych mitochondriálnych už vaše bioenergetické pole je mizerné. Hej. Vy by ste možno už aj potrebovali na ruku ten elektrostimulátor, aby ste sa občas dobili, áno, lebo kostrové svalstvo nemáte otvorené a tie nervové platničky už toľko nedodajú. Takže keď hodnotím vaše, a pozerám sa teraz na vás na bioenergetické pole, akej aktivity, tak neobsiahne už celé telo, ani hlavu vám neobsiahne. To znamená, už len orgány majú dostatok bioenergie a vlastne vaše telo, svaly a všetko ostatné už nevytvára obal komplexný, čo sa týka bioenergii. Mali by ste sa naučiť pritiahnuť si bioenergie, ale zmiešané s technologickým zásahom do človeka, lebo tie sú stabilnejšie. No, teraz sa to pekne náplňa, už dostávajú aj svaly. A keby ste si cvičili kostrové svalstvo, tak by ste mali, kamaráde, inú hustotu a dynamiku, lebo vy to máte také akože, jak fúknuť a ide to preč. Je to strašne nestabilné, nie je to husté, skúste si pozrieť moju a budete vidieť. Hej. Sťahujete málo si. Hej. A potom, samozrejme, tie oblasti trpia, tak potom sú rôzne biolampy, ultrazvuky na decimovanie buniek, lasery rôzne, elektrostimulátory rôzne, magnetické podušky rôzne. Myslím, že by ste už mohli spávať aj na magnetické podušky, aby ste sa vôbec poriadne vyspali a mali magnetické pole poriadne. Keď zhodnotíme, koľko magnetických síl ste schopní nabrať, to je veľce deravé. To už nie ste schopní udržať magnetické dostatočne silné pole. A pozrite sa na mňa a uvidíte, že ja mám vybudovaný systém, v pamäti mi lietajú predstavy magnetov, ktoré sú čiastočne zmagnetizované a lietajú okolo mňa neuveriteľnou rýchlosťou a udržujem neuveriteľné magnetické pole okolo seba. To len tak, aby sme... Dobre, načali ste vynikajúcu tému, a prvýkrát rozprávam otvorene o tejto téme, nikdy som nerozprával, lebo mám už aj ďalšie mechanizmy. Dostávate to komplexne. To znamená, ja mám odcvičené v šamanstve tzv. Magnety, menia farebnosti, štruktúry, aj to z Rambov, reiki, teda, aby som vás uspokojil, že šlápli ste na dobrú vec, mám to odcvičené všetko, aj nabíjanie týchto magnetov, lebo to sú magnety, akože magnety, na princípe magnetov je to vybudované, to sú lietajúce objekty špiritistické, ktoré sú prerobené na magnetické a za určitých okolností sa roztáčajú, rôznym spôsobom, zberajú rôznu energiu, rôznym spôsobom to upravujú podľa toho, čo potrebujem. Takže nakoniec sa roztočí okolo mňa magnetizmus, ktorý vy nedosiahnete potom a to je iný spôsob myslenia. A keď máte úctu k šamanstvu a podobné veci, tak chápete tieto mechanizmy. Je to odcvičené tým neustálým rozjímaním nad magnetom, magnetovcov a magnetickými silami, ktoré vytvárajú, a teda nad časticami, elektronmi, jak to tečú a jak použijete napríklad od kastanetu pohyby. Ja sa pohybujem trošku ináč, ja sa pohybujem tak, aby som magnetizmus udržal. Váš pohyb je demagnetizujúci. Treba sa to naučiť. Ja rád vás to naučím, rád vám to vysvetlím, len nesmiete byť ako emoční. Tešte sa, že to viem, tešte sa, že som to cvičil, takže v pohode.